Ahojte, vítam vás pri nových nákupoch a novinkách. Za nami je ďalší mesiac a s tým sú spojené aj nákupy a novinky a ja začnem s úžasným PR balíkom, ktorý som dostala od značky Sally Hansen a ako si môžete všimnúť, mám takúto farebnú manikúru, pretože všetky tieto laky, tieto novinky som vyskúšala, aby som vám vedela povedať, že aké sú. Jedná sa konkrétne o Miracle Gel, ktoré vyzerajú ako gelová manikúra bez použitia lampy. Čiže stačí sa nanesť iba dve vrstvy klasického laku a potom jednu vrstvu top coatu a táto manikúra vám vydrží 8 dní. Ja mám túto manikúru na nechtoch 6. deň, ako môžete vidieť, tento sa mi zlomil, ale nechcela som si ostatné strihať, aby ste videli, ako vyzerajú ostatné nechty. Na tejto ruke mám nanesený lesklý top coat, ktorý vyzerá takto, čiže má lesklú fľaštičku a v matnej fľaštičke je matný top coat, ktorý mám nanesený na tejto ruke. Musím povedať, že tento lesklý top coat je oveľa krajší, pretože ten lesk je zachovaný a nechty vyzerajú, ako by som si nalakovala včera. Na tomto matnom top coate hrozne vidno takéto rôzne prasklinky, čiže ono je to skôr možno na jednodňovú záležitosť, aby to vyzeralo pekne, ale po viacerých dňoch už to vôbec nevyzerá pekne. Takže ja by som skôr za seba odporúčala lesklý top coat, ale pokiaľ z nejakého dôvodu chcete na nejakú akciu alebo na nejakú príležitosť matný top coat, tak majú aj matný top coat. Čo sa týka lakov, tak všetky sú úžasné, veľmi výrazné farby. Takáto jemná svetlorúžová je to číslo 238 Regal Rose, oranžovú číslo 210 Pretty Piggy, výrazná síto ružová farba číslo 319 Tipsy Gypsy, potom žiarivá biela farba číslo 450 Get Mod a potom takáto svetlo modrá farba číslo 582 Ozone You Didn't. Takže to boli všetky odtieni, ale okrem toho viete v drogeriách nájsť aj takéto sady na kreatívnu manikúru. Prvá sada obsahuje štetce a druhá sada také štetce a potom takýto zvláštny aplikátor, ktorým si viete nakresliť takéto bodky. Čiže je to niečo, s čím sa môžete pohrať, zatiaľ som to neskúšala, ale určite sa s tým pohrajem, pretože ja si rada robím vlastnú manikúru. Takže uvidíme, či mám na to vlohy alebo nie. Druhý obrovský PR balík, ktorý mi prišiel, bol od značky Revolution a všetky tieto novinky viete nájsť už dnes na notino.sk aj na notino.cz, takže ak vás niečo zaujíma, tak sa pozrite. A začnem s tým, čím som práve naličená a je táto brutálna paleta Watermelon Breeze značky Revolution. A pozrite sa, úžasné. Okrem tejto majú ešte jednu, ale ja som dostala túto a som rada, pretože to je takáto brutálna, letná, krásne farby. Aj keď ja sa dosť často vyhýbam zelené, ale teraz som povedala, že vyjdem do svojej komfortnej zóny a na toto líčenie som využila všetky, naozaj všetky farby z tejto palety, čo sa mi nestáva často. A líčenie budete mať na Reels na mojom Instagrame. A ďalej z novej kolekcie je tu paleta Kombucha Glow a je to highlighter palette, čiže máte tu na 4 rozjasňovače rôznych potónov, čiže zlatý, potom takéto narúžovelé, potom takýto bronzový, takže naozaj krásne, máte tu samozrejme aj zrkadielko. Ďalej medzi novinkami viete nájsť aj lesky na pery, ktoré sa volajú Lip Shot v rôznych odtieňoch a taktiež aj Cheeky Blush Shot vo viacerých odtieňoch. A toto sú vlastne lícenky, ja som to zatiaľ neskúšala, pretože som použila inú lícenku, ktorú vám ukážem za chvíľočku. Ale tieto lícenky majú takýto aplikátor a mali by ste si ich naaplikovať takto. Ukážem to takto, takto. A potom rozmazať a vidíte, že je to jemné. Naozaj jemnúčka, na kamere to takmer nevidno, ale naživo je to ozaj jemné, čiže nemusíte sa báť, že skončíte ako Marfuša. A ďalšie zaujímavé lícenky sa volajú Fast Base Blush, čiže môžete to použiť ako lícenku, pretože tu píše Cheeks and Lips, čiže aj na pery. Uvidím, vyskúšam, aké to bude. Neskúšala som nikdy takúto tuhú lícenku v tyčinke, takže uvidíme. Som zvedavá ozaj. A licenka, s ktorou som nalíčená, je z radu Revolution Pro a majú sa mi zdá 5 nových odtieňov, mám konkrétne 3 a volajú sa Luster Blusher a ja som nalíčená konkrétne s odtieňom korál, takáto síto, ružová, prepletená s takýmito zlatými, naozaj krásna, ale bacha, aby ste to neprehnali. Potom ešte sítejšia ružová sa volá Cranberry, naozaj krásna farba a potom
Ak ste na oranžové licenky, tak potom táto sa volá Peach. Taktiež krásna a naozaj ten obal vyzerá krásne, luxusne, odporúčam. A okrem toho viete na Notine nájsť aj 5 nových paletiek Revolution Pro. Takéto, dá sa povedať, že kompaktné na cesty a každá obsahuje 5 odtieňov a volajú sa Dream Palettes a táto takáto do červených podtónov sa volá I'm Everything a potom táto takáto viac do zlata sa volá She's Dreamy, naozaj sú krásne, takže aj z nej potom budem robiť nejaký look na Reels. A okrem toho mám na sebe aj nový make-up, ktorý má brutálne, ale brutálne krytie. Ja som si tu pripravila aj korektor, ale vôbec som ho nepotrebovala a je to nový make-up od Revolution IRL Filter Long Wear Foundation Breathable Soft Matte, čiže je to zmatňujúci make-up, ktorý by mal vydržať až 16 hodín a je bez olejov a naozaj má naozaj, babi, brutálne krytie. Pozrite si to Reels, ličím sa tam s ním a wow, wow. A majú z toho, sa mi zdá, že až 13 odtieňov, čiže budete si vedieť určite vybrať ten svoj správny odtieň aj potom. Ďalej medzi novinkami viete nájsť aj množstvo odtieňov nových lakov, ktoré sa volajú Gel Perfect. Takže ja sa s ním budúci týždeň naličím. Chcel som povedať naličím, ale nie, dám si na nechty a vyskúšam. A pokiaľ ste na lesky na pery, tak z poznačky XX Revolution viete nájsť Chaos Gloss, taktiež vo viacerých odtieňoch. Ale čo ma z tejto novej kolekcie XX Revolution zaujalo najviac, je nová paleta, ktorá sa volá Bitter Peach Shadow Palette. Takto vyzerá obal. A samotná paleta je krásna, holografická, z jednej, z druhej strany. A toto je podstavkou ako nejaká kniha. A keď túto paletu otvorím, tak vo vnútri pozrite sa nádherné takéto teplé farby teraz na leto. Ja som ju ešte nerozbaľovala ani nesvočovala, pretože mám strašne veľa paliet s takýmito tieňmi, pretože to sú moje top obľúbené tiene, ale rozmýšľam, či potrebujem ďalšiu, takže rozmýšľam, ale pravdepodobne ju asi dám do nejaký giveaway, aby si ju užila niektorá z vás. Ďalej Reloaded paleta, ktorá sa volá Spirited Love, takéto taktiež brutálne farby, taktiež z toho robím líčenie a potom aj nová Reloaded mascara Big Lash. A pokiaľ ste na Soap Brow, tak značka I Had Revolution má Chocolate Brow Soap, ktorý vyzerá takto, otvára sa takto. Keď som čítala Chocolate, myslela som, že to bude ako čokoládové, ale ona to iba vonia čokoládovo, ale ozaj to vonia tak, že by som sa do toho zakúsla. A to čokoládu ja až tak veľmi nemusím. A vo vnútri je aj potom štetec. Majú Soap Brow Activation Spray, pretože ja som zistila, že to Soap Brow treba namočiť alebo posliekať setting sprayom a potom si ho aplikovať. Ale Revolution vlastne vyrobili produkt, s ktorým si posliekate to Soap Brow a potom si viete aplikovať. Čiže ak ste na tieto mydlové obočia a často ich používate, tak sa pozrite na novinky. Keď sa pozriem tu dole, dúfam, že som na nič nezabudla, spomenula som všetky novinky, ktoré tu mám a ešte vám ukážem nové riasy, ktoré mám. Tieto som si objednávala z Joom, konkrétne som si objednala 3 kusy od toho istého predajcu, ale jedny mám na riasách. Preto v takýchto slušných obaloch, ktoré akože trošku zatlačíte a sa zlomia, ale dôležité je to, čo je vo vnútri a vo vnútri máte riasy, ktoré si ale iba vyberiete a jednoducho nalepíte, pretože je tam taký tenký pásik lepiaci, ktorý silno lepí, čiže nepotrebujete k tomu žiadne lepidlo. A sú pekné, držia a nalepila som si ich úplne bez problémov, čiže prišla som ťuk a sú tam a držia. Uvidím, či budú držať do konca dňa, ale ak áno, tak super. Neviem síce na koľko nalepení a odlepení ten pásik vydrží, otestujem, uvidím, ale k tomu prišiel ešte náhradný pásik, ale neviem, kde je. Čiže ak to prestane lepiť, tak ho odlepíte, ten starý pásik, a tento nový lepiaci pásik nalepíte a opäť môžete používať tie riasy. Takže dúfam, že mi to vydrží aspoň na 5 nalepení a odlepení. A potom samozrejme tie riasy nemusíte vyhodiť, ale môžete si ich lepiť potom klasickým lepidlom samozrejme. Čiže takáto opäť zaujímavosť, na ktorú som natrafila a celkom dobre funguje. Ďalej som sa rozhodla vyskúšať nové sérum od značky Nux. Značku Nux má, myslím, že veľa ľudí zafixovanú ako značku telovej kozmetiky, ale oni majú aj pleťovú kozmetiku, ak ste náhodou nevedeli. A najznámejší produkt značky Nux je ich telový olej, ktorého názov nikdy neviem vysloviť. A majú aj novinku Bio, myslím, že to je vôňa
Neroli, dúfam. A ten je úžasný. A toto sérum som videla na e-shope už dlhšie, ale stále som si myslela, že je to olejové sérum. A potom, keď som sa na ňo pozrela bližšie, tak som zistila, že ono je to sérum na báze vody, že nie olejové. Tak som si povedala, že ho musím hneď vyskúšať. Obsahuje ascorbyl glucoside, sodium hyaluronát a potom kadejaké výťažky, ako výťažky z chia seeds a podobne. Obsahuje žiaľ aj parfumáciu, ale ja tam vôbec necítim žiadnu vôňu. Ja som si myslela, že to vôbec neobsahuje žiadnu parfumáciu, ale vlastne v popise, teda v ingredienciách je napísané parfum, fragrance, ale ja to necítim. A sérum je vlastne takéto ľahké, ľahko sa rozotiera, rýchlo sa vstrebáva, naozaj skvelé hydratačné sérum. Pokiaľ milujete značku Nux, tak určite to vyskúšajte. Ja to budem testovať a potom budete mať samozrejme aj recenziu na blogu. A posledným produktom z týchto nákupov a noviniek bude moje nové SPF-ko, pretože dobrých SPF nie je nikdy dosť, takže mám tu ďalšie SPF-ko korejskej kozmetiky značky Skin 1004. A volá sa konkrétne Madagascar Centella Airfit Sun Cream Plus SPF 50+, PA4 pluskové a obsahuje výťažok zo Centella Asiatiky. Dosť ma prekvapila tá farba, ktorá je taká akoby nahnedlá. Väčšinou som zvyknutá, že SPF-ka majú bielu farbu, ale nemusíte sa báť, ono, dala som sa na to dosť, ale nevadí, aspoň sa natriem. Nemusíte sa báť, ono keď to poriadne rozotriete, tak nezanecháva toho žiaden povlak a nie je to ťažké, nie je to masné, že vidíte. A príjemne to vonia a samozrejme, ako každé dobré SPF-ko, chráni to pred UVA, UVB, takže môžete vidieť, vôbec sa to nejak neleskne. Takže skvelé, aj keď máte masnú pleť, skvelé, aj keď máte citlivú pleť, pretože to obsahuje ten výťažok Centella Asiatiky, ktorý je skvelý na pleť, ktorá je, alebo ktorá má sklon k podráždeniu, alebo je citlivejšia. A ináč táto značka Skin 1004 je ozaj skvelá, ja som to trochu vyskúšala. Tak mám všetky produkty z radu Madagascar, ktoré sú úžasné. Určite tú značku odporúčam. Keď máte radi korejskú kozmetiku, kde skúšate nové korejské značky, tak toto stojí za vyskúšanie. Takže takto. A týmto ďalším skvelým SPF-kom ukončujem tieto nákupy a novinky. A dajte mi vedieť, ktorá z týchto noviniek vás zaujala najviac. A ja sa na vás teším pri ďalšom videu.